Nielen problematika tepla a poplatkov za hrobové miesta, ktoré boli hlavnými prejednávanými bodmi na nedávnom mimoriadnom zasadaní mestského zastupiteľstva, ale tiež otázka výstavby cestného obchvatu Holíča patrí k najdiskutovanejším otázkam súčasného diania v našom meste. Prerokovanie smerného územného plánu a doplnku číslo 2, ktorý rieši obchvaty mesta Holíč, sa za účasti poslancov mestského zastupiteľstva i verejnosti uskutočnilo v pondelok 23. októbra v Malej sále Domu kultúry. Spracovatelia pôvodného územného plánu i doplnku číslo 2, inžinier architekt Hric a inžinier architekt Bôrik z firmy HV Archicom oboznámili vedenie mesta, poslancov i ostatných prítomných so spracovaním i návrhom trasy a etapizáciou výstavby. Bližšie informácie predniesla vedúca odboru výstavby a životného prostredia Mestského úradu Holíč Jana Jurkovičová. 1/51, to je vlastne smeru od Senice, zo smeru od Senice na Hodonín. Prekládka sa začína za Trnovcom v smere od Senice. Ide to pod Povečerným mlynom, vlastne cez záhradkárske osady Kamenica a pod Zadnou horou. Tam to križuje Budkoviansky potok. Vychádza to na stávajúcu komunikáciu v smere na Petrovú Ves. Tadiaľ to ide poza roľníckym družstvom a napája sa to na jestvujúcu komunikáciu pred bývalými baňami, dnes slovenským plynárenským priemyslom. Tu v trase, kde je dnes jestvujúca polná cesta v smere na čistiareň odpadových vôd, nám prechádza znova cesta 1/51, je to za ochranným pásmom Kaštieľa, križuje to železnicu a napája sa to na stávajúcu cestu pred dnešnou colnicou v smere na Hodonín. Na Skalicu je cesta riešená, teda komunikácia riešená nasledovne. Takisto vychádza z jedného uzla pred Trnovcom, prechádza jedenkrát Chvojnicu, križuje a na stávajúcu komunikáciu sa napája v úseku medzi Kátovom a Vrádišťom. K predneseným návrhom však vystúpil s pripomienkou starosta obce Trnovec Jozef Blanár. Naša pripomienka sa týkala konkrétne riešenia záberu pôdy a záberu lokality, ktorú máme v Trnovci plánovanú na individuálnu bytovú výstavbu. Preto sme túto pripomienku aj prejednali na obecnom zastupiteľstve v Trnovci, kde sa poslanci vyjadrili v tom smere, že sme poslali záporné stanovisko k tomuto obchvatu s tým, že navrhujeme zmenu, posunutie komunikácie bližšie k firme Hypos alebo až poza firmu Hypos, obísť teda túto firmu, pokiaľ by to bolo technicky možné riešenie, že sa vieme dohodnúť s mestom alebo teda s projektovou organizáciou, ktorá tento obchvat rieši. Myslím si, že do budúcna, keď budeme konzultovať osobne aj s projektantami, s mestom, obec, takéto záležitosti sa to určite dorieši k spokojnosti obidvoch, či už mesta Holíč alebo obce Trnovec. Otázka výstavby cestného obchvatu mesta Holíč, ktorej časový horizont je do roku 2015, bude v najbližšej budúcnosti témou ďalších rokovaní a zaoberať sa ňou budú aj poslanci na novembrovom zasadaní mestského zastupiteľstva. Na názory na výstavbu cestného obchvatu Holíča, ktorý by umožnil odkloniť tranzitnú dopravu mimo centrum mesta, sme sa opýtali našich spoluobčanov v nasledujúcej ankete. Aký je váš názor na výstavbu cestného obchvatu Holíča? Súhlasím s tým, myslím si, že to odbremení premávku v meste a bude to výhoda aj pre kamionistu, ktorí sa nebudú musieť motať cez mesta a urýchliť tú premávku. Myslím si, že to je veľmi potrebná vec pro Holíč, aby sa nám lepšie dýchalo tady. No ja si myslím, že dobrý, však to tí výpare a takové, co tady je a toľko kamionu, že by to bylo dobré aj pro deti, keď idú ze školy, však to je katastrofálne na tých križovatkách. Tak keby to neškodilo ako prírode, ako ten obchvat, že by byl niekde pres prírodu, ktorá ako zaslúži, takže by to snáď bylo dobré, ja si myslím. No klidne to môže byť ako normálne, ako podľa mňa, lebo však to tady to cez miesto to jezdia, hrkajú aj v noci, hlavne tí kamióny, takže by to klidne mohlo byť. No 100%, ne, 1000% to musí byť. Te vedne v noci kamióny tady hučá, kolem týchto činžákov to nie je možné. No už bylo na čase. Lebo dá sa mi, že mesto je ucpané tým autom. Aký je váš názor na vybudovanie cestného obchvatu Holíča? Samozrejme, Holíč ho potrebuje určite. Je tu málo miesta, veľa ľudí, blízko činžáky, dosť veľa nehôd, že?
na týchto našich križovatkách, na prechodoch. Myslím, že áno, určite je potrebný preholič. No, tak ja osobne by som byl vždycky pro. Podľa mňa to aj miesto a tak ďalej v živote by nebylo ke škode. No určite, v každém prípade, lebo tá cesta nebyla stavianá na takúto prebávku. To nikto, keď sa robila cesta, nemôže predpokladať, že nebude Československo, že bude Slovensko a že bude tu hraničný prechod. No to nikto tým nevedel, prirodzene to. Ja samozrejme s tým súhlasím. Ja mám malé bábo a bývam skoro v centre mesta, takže ja s tým úplne súhlasím, lebo to je strašné, keď sa idem večer prejsť a tie kamióny stoja cez celé mesto a jazdím aj autom, takže to je... Myslím, že je to veľmi dobrá vec a dúfam, že budú na to peniaze, aby sa to uskutočnilo. No, myslím si, že historické centrum Holíča by si to už dávno zaslúžilo a len to môžem kvitovať, aby čo najskôr ten obchvat existoval.